Z toľkých detailov sa skladá ten večer, kedy vy zažijete tú mágiu divadla a my spoločne s vami. Z toľkých detailov, o ktorých možno ani netušíte. A pre mňa jedna z najvýznamnejších vôní toho večera je tá výtvarná zložka. Keď sa má akože rozobrať na samostatné molekuly a atómy, tak je to od parochňarstva, líčenia, kostýmov, výberu materiálov na scenografiu. Ale už len samotné, to je oslava toho scenografického umenia, samotný ten počin, keď priniesie scenograf maketu alebo návrhy kostýmov s pripnutými kúsočkami látok. A to sú všetko také magické veci, že ja napríklad úprimne som zberateľ tohoto a vždy, keď môžem, tak si niečo tak trošičku ako keby zoberiem domov na pamiatku. Alebo keď končí inscenácia, ktorá je moja srdcová, tak si beriem kúsoček tej inscenácie domov. Pretože keď sa pozriem napríklad na malého černoška z Agaty Christie, 10 malých černoškov, ktorého mám na krbe, tak mi sa vybaví aj vôňa, aj všetko. No a teraz máte jedinečnú príležitosť aj vy si domov zobrať kúsok tejto mágie a mať doma kúsoček toho, čo vytvára ten kaleidoskop, toho, z čoho vzniká to očarenie večerného predstavenia. Pretože od 17. novembra do 24. novembra bude prebiehať jedinečná akcia, kedy sa spojilo Slovenské národné divadlo a aučná spoločnosť SOGA. A môžete sa zahrať na online, ako by som to povedala, vyvolávačov cien a môžete si zabojovať o kúsok tohoto nášho šťastia, ktoré nám sem prinášajú výtvarníci, že si ho prinesiete domov a vystavíte a možno budeme takto s vami stále celý život alebo s vami vám bude stále pripomínať divadlo, ten kúsok, ktorý si vytražíte v tej akcii. Zapojili sa tam naši scenografi a výtvarníci a fotografi, ktorých prácu zbožňujem. Len tak námatkovo vyberiem geniálnu Mariu Havran, ktorá v inscenáciách ako Vojna a mier, ktoré kostýmy ste mohli vidieť, bože nemoj, neviem si ani spomenúť na toľko inscenácií, ktoré tu vyrobila nádherných. Zapojili sa naozaj skutočne vynimoční ľudia, ktorých umenie v tejto chvíli máte možnosť možno poprvýkrát v histórii, ako týmto spôsobom domov získať. 17. novembra začíname online aukciu na stránkach SOGI, kde si budete môcť vydražiť kúsok nášho divadelného sveta ku vám domov. A verte mi, za tie... Aj toto je mágia divadla. A verte mi, že ten kúsok do divadla niekedy doma človeka prenesie preč od jeho každodenných starostí a tak, že sa môže zasnívať spolu s ním.